Drž sa moja, hej? No, zbavili sme sa Adama a teraz ide do vás hlavný bod večerný tohto dnešného dňa, pretože my sme zistili s Emou, že my sme spolu rodina normálne, že jej tatko a moja mamka sú bratranci z druhého kolena a teraz sme ich normálne vybavili stredko po niekoľkých rokoch, oni sa videli na posteli pred asi 30 rokmi. Takže došiel sem proste Emin tatko a ešte Emin tatko aj s Eminou četou, ktorá bola niekedy vraj aj u nás doma, normálne mi hovorila mama. A sme tu. Ok. Čau, Filip. Emin, tátko. Emin, super, môžeš. Čau, vidíš? Emu pozdraví skoro, jak dá. Čau. Koľko, 38 rokov som počítal. Ja som myslela, že nikam budeme. 38 rokov sa nevidíme. No, ja som myslela, že aspoň 50. Na zdravie. Tak na zdravie. Že sme sa tak stretli. Nie, ročko. Otec bol riedil. Dobre, no, pravičko. Ja viem, prečo ma... Ahoj. Ja viem, prečo ma to napadlo ten hlas. To máš po dedovi. Ktorá je vaša babka? Omelke je Bronišej alebo... No, Mikušová. Omelke je a tieto sú... To sú asi... On mal len jednoho brata. Tata starové sestry. No, on mal len jednoho brata. No, on bol sám a mal 3 sestry. Máme za sebou rodinné stredko príjemné a zistili sme, že sme bratranci, sesternica z tretieho kola. Nie, z druhého. Že sa to posúva vždy o jednu generáciu. Takže bolo to úplne super a som z toho happy. Môj otecko je trošičku hamlivý, takže on... Áno. ...na kameru tuším. Aj teta je taká trochu. Ale zvládli sme to. Ďakujem, že ste pozerali a ďakujem, Emi. Ja ďakujem.